Prejdeme k druhej téme, ktorá je pohľad do minulosti slovenského národa a hľadanie príčin jeho ušľapnutosti. Mojím druhým hosťom dnes je pani Viera Rosa Majerová. Dobrý večer. Dobrý večer. Zdravím vás, pani Majerová. Tak, dúfam, že toto bude kľudnejšia táto druhá časť informačnej vojny. Nie sme mali tú prvú. Slovenský národ je, aký je. Ako nebudeme si tu nič malovať, nebudeme si tu si nejaké falošné maniere a falošné proste nejaké modly vytyčovať. Proste sme ušľapnutý národ, sme možno už 1000 rokov ušľapnutí, aspoň podľa mojich odhadov. A otázka je, prečo sme takí? Boli sme vždy takí, alebo proste čo sa nám stalo, ak sme teda takí neboli? Alebo sme takí proste odjak živa, proste cez celú históriu, odkedy sme sa objavili a proste je to iba v našom DNA a tým to končí. Môžem? Jasne, nech sa páči. No, takto, všetky tie otázky, ktoré ste teraz vypovedal, tak to boli otázky, ktorými vlastne začala moja cesta hľadania, pretože som to sledovala som deje okolo seba, prežívala som to ľudí, situácie, všetko. A tieto otázky vo mne vyvstávali postupom času, ako som aj ja dozrievala. A tiež som si ich začala klásť. Prečo sme tam, kde sme? Prečo sme takí bez sebavedomia? Prečo nemáme národné povedomie? Takže toto všetko začalo vo mne kulminovať a postupne sa to tak nejak kryštalizovalo a viedlo to až k hľadaniu odpovedí. No a dosť dlhý proces to bol, pretože mňa veľmi trápilo napríklad, že slovenský národ sa nedokáže postaviť za svoje vlastné práva na svojej vlastnej zemi. A jak je to možné, že to že to proste nedokáže tento národ? No tak tieto otázky boli a bolo ich čoraz viac. No a odrazu, keď som začala robiť aj v zahraničí, tak sledovala som to ešte transparentnejšie a došla mi jedna vec, že necháme si nahovoriť hocičo, necháme sa oklamať, podviesť, nič neurobíme proti tomu. Ako je to možné, že nevieme rozlišovať? Či je to naozaj v tom, že nevieme rozlišovať. No a základná otázka, ktorá vlastne z toho všetkého vyplynula, tak bola asi táto. Ako je to možné, že v slovenskom národe, keď sa aj niekto objaví niekedy a snaží sa o prebudenie, snaží sa o pozdvihnutie toho národného povedomia, tak je okamžite označený nálepkou nacionalista. A zaujímavé, že to som sledovala len v našom národe, pretože napríklad Nóri, konkrétne, keď môžem uviesť jeden príklad za všetkých, tak nórsky národ má veľmi silné národné povedomie. A nikto ich neoznačuje za nacionalistov. Prečo teda náš národ je takto ohodnotený? A najbližšími národmi teda okolo nás. No tak začalo hľadanie odpovedí na tieto otázky. A ja som si položila presne tú otázku, ktorú ste položili vy. Boli sme takí vždy, alebo nie? Alebo sa niečo stalo? A kedy sa to stalo? No, v prítomnosti asi ťažko. Takže toto bola vlastne moja taká cesta, ktorá ma priviedla k minulosti, lebo to nie je moja profesia, minulosť. Ja sa vás takto spýtam, preruším vás, ak môžem. Takto, ja neviem, že či ostatné, to sa vás chcem spýtať, označujú nás tak okolité národy, alebo nám dávajú tie nálepky, alebo to robia našinci, lebo ja to dnes vidím, že to robia našinci. Aj našinci. Áno, žiaľ, teda.
keď to tak musím povedať. Žiaľ, aj s týmto som sa stretla a súvisí to vlastne s tým deštruktívnym programom, ktorý sme prijali, či už dobrovoľne alebo nedobrovoľne, to teraz nie je dôležité, ale ten program funguje totiž. A ten program nás priviedol k tomu, že sme začali nenávidieť všetko, čo je slovenské, slovanské. Začali sme obdivovať všetko, čo je, hlavne, že je to z cudziny, hlavne, že je to z civilizovaného západu a všetko to, čo bolo tu a je tu, slovanské, slovenské, primitívne, respektíve pohanské. No takže toto bol program, ktorý nám musel byť niekedy niekým naočkovaný, naordinovaný. No a teraz kedy? Kedy sa to stalo? No a nejako takým prirodzeným cítením som sa obrátila k 9. storočiu, lebo som vyciťovala, že v tomto období sa niečo stalo, nejaký náš národ musel prežiť nejaký šok, alebo nevedela som si to vysvetliť. Len to boli proste také úvahy. Tak som sa sústredila na situáciu v 9. storočí, čo sa stalo v tom 9. storočí. No a v 9. storočí sa stalo to, čo sa oslavuje dnes, celý rok. Hej. Mimochodom, určité skupiny, tak už môžem povedať, lebo nie všetci. Určité skupiny oslavujú tento Pani Majerová, teraz ja vás upozorňujem, teraz prichádzate na veľmi tenký ľad, hej? A upozorňujem vás, že budú prichádzať e-maily, ktoré sa nikomu nebudú páčiť, ale nedajte sa odradiť, prosím vás, nech sa páči, pokračujte. Nič s tým neurobím, viete, lebo to sú logické úvahy, ktoré ma k tomuto priviedli a mojou úlohou, ako som potom pochopila, bolo dávať ľuďom témy na zamyslenie a hľadať súvislosti. Lebo to je dôležité, uvedomiť si súvislosť a z toho vyplývajúci obyčajný, jednoduchý, logický záver. Takže keď sa vrátim k tomu 9. storočiu, tak rozdelila som si svoje úvahy do takých dvoch kategórií, čo hovoria oficiálne verzie a kde sa už posúva neoficiálna historiografia. Takže oficiálna verzia tu všetci vieme zo škôl, učili sme sa to. Vierozvescovia, ktorí nám priniesli jazyk, priniesli nám vieru, pravú vieru teda a priniesli nám kultúru. Dobre, to je oficiálna verzia. Neoficiálna verzia ale tvrdí niečo trošku iné. Takže jazyk nám nemohli priniesť, lebo už je dokázateľné, že na našich územiach bol jazyk dávno pred nimi. No, toto som sa chcel spýtať, že ako sme sa vtedy dorozumievali, rukami, nohami, alebo ako to bolo? Nie, mali sme svoju vlastnú reč, svoj vlastný jazyk. Dorozumievali sme sa pomocou staroslovenskej bukvice. Takže toto dokázateľne tieto závery prijala Petrohradská konferencia slávistov v roku 2008, kde jednoznačne potvrdili, že mali sme písmo 8000 rokov predtým už. Takže to nebudeme rozvádzať, lebo to si každý môže pozrieť na internete. No a ďalší vedci, ktorí sa tým zaoberajú, tak dokazujú to už. Proste je to tak, ako kamene začali hovoriť, tak hovoria. No. A dnes nie je problém zistiť radiokarbonovou metódou, alebo sú až iné metódy na to, aby sa zistil vek tých materiálov a tak ďalej. Takže jazyk nám teda nedoniesli. No dobre, za druhé, doniesli nám vieru. No, tak to je taká otázka, viete, že ja sa venujem aj našej pôvodnej kultúre, trošičku už mám informácie z tejto oblasti, takže som pochopila jednu vec, že naši predkovia slovo viera mali, takisto sme ho mali vo svojom slovníku, pretože aj meno viera je jedno z najstarších slovanských mien. A je zložené z dvoch bukvíc. Z bukvice, ktorá znamená viedať, vedieť, a bukvica ra. Ra je prvotné vyžarovanie pravdy najvyššieho. Takže pre našich predkov viera znamenala čisté, jasné poznanie. Naša kultúra nemala náboženstvo, lebo ho nepotrebovala. My sme mali vieru. Podľa tej viery sme žili.
Takže je záhada, akú vieru nám vlastne doniesli, keď my sme ju mali, my sme ju žili. No a za tretie kultúru. No keď sa pozrieme, kultúra, keď by boli doniesli kultúru, tak dnes sme sebavedomí, plne rozvinutý národ. No ale opak je pravdou. Tak akú kultúru? Viete, všetky to sú logické úvahy. A ja keď som si to potom rozdelila, tak som naozaj to hľadanie v minulosti sa začalo zintenzívňovať. To bolo logický následok. Čiže keď to takto potom si vysvetlíme, tak vlastne vzíde ďalšia otázka, a prečo tu vlastne prišli? Keď by sme brali do úvahy, že ak je toto pravda, čo sme teraz povedali, hej, že nedoniesli nám ani jazyk, ani vieru, ani kultúru, tak na čo tu vlastne prišli? No to je otázka. A čo urobili? Na čo prišli a čo urobili? No tak to, čo urobili, vieme. Pretože oni zobrali z našej staroslovenskej bukvice, ktorá má pôvodne 49 znakov, tak odobrali 5 znakov, 2 znaky preložili do gréčtiny, ako do gréckych znakov, a začali prekladať písmo do teda tej novovytvorenej cyriliky a preložili. No a teraz ma napadla taká vec, keď som pozerala nedávno, boli oslavy Cyrila a Metoda v televízii, tak moderátorka začala celú moderátorskú svoju prácu takouto vetou. Začala prvou vetou z staroslovenskej, teda z tej pôvodnej Biblie. A povedala tu tieto slová. Iskona v slovo. Ona to povedala spolu, lebo ona nevedela, čo tie slova znamenajú. Ale znamenajú, tie slova sa musia čítať zvlášť, nie spolu. Kona v slovo. A kon je naše prastaré slovo, znamená to, čo dnes my považujeme za zákon. Je to proste algoritmus večných zákonov celého stvorenia, podľa ktorých funguje celé stvorenie, alebo ako by kresťania povedali Božia vôľa, ktorá je zakotvená v zákonoch. Takže oni nám priniesli zákon súdny ľuďom a my sme mali kon. No a teraz čo je viac, kon alebo zákon? No logicky zákon je zákonom, tak nemôže byť viac. To zase logika, hej, vás nepustí. Takže my sme mali dokonca aj kony a oni nám priniesli zákon súdny ľuďom. Každý si ho môže stiahnuť z internetu, nie je vôbec problém. Ja som si ho ofotila, lebo vyšiel tento rok v historickej revii. Tento zákon. No a potom som si ho stiahla aj z internetu, lebo tam sa mi páči lepší preklad. Takže, ak dovolíte, ja by som si dovolila zacitovať len 2-3 vety. Je to prvý článok tohto zákona, že vlastne čo sa stalo, keď oni prišli a toto urobili pre nás. Že akú kultúru nám doniesli. Takže prvý článok hovorí toto. Pred každým zákonníkom sa treba zmieniť o Božej pravde. Preto svätý Konštantín v prvom zákone napísal a povedal takto. Každá dedina, v ktorej sa konajú obety alebo prísahy pohanské, nech je odovzdaná Božiemu chrámu so všetkým majetkom, ktorý patrí pánom v tejto dedine. Tí, ktorí vykonávajú obety a prísahy, nech sa predajú so všetkým svojim majetkom a získaný výnos nech sa dá chudobným. No tak už v prvom článku je jasný záver, ktorý z toho vyplýva. Čiže bola tu založená cirkev, ktorá sa vlastne získala bohatstvo týmto spôsobom. Pretože každý jeden, kto vykonával pôvodné vedické obrady v tej dobe, tak prišiel o majetok, bol predaný do otroctva a tak ďalej a tak ďalej. Všetko je to v tom zákonníku. Dobre, ale oni dvaja to boli schopní takto až ovplyvniť. Áno. No tak ten zákonník je dodnes, hej. Tak je u nás, je v našej krajine a je uznávaný. Napísali ho teda, vzorom im bol byzantský zákonník.
takže napísali ho podľa neho. Sú tam veci, nad ktorými človek žasne, takže v podstate sú už autori u nás, ktorí sa s týmto stotožňujú, s touto myšlienkou, že vlastne čo sa stalo v tom 9. storočí. Oni doniesli prakticky totalitnú ideológiu. No, však ale ona je totalitná, ako to dokonca ani títo, ktorí to dneska praktizujú, nejakým spôsobom nevyvracajú. Takto, dáme si 7 minútovú prestávku, lebo máme 10. Ja sa vám potom tesne pred koncom tej prestávky ozvem a po prestávke by som sa vás rád spýtal na to, že dobre, vieme, že čo a ja by som rád vedel, že prečo teda. Dobre, takže zatiaľ vám ďakujem a my sa po krátkej prestávke vrátime. Ja zistím, či mám pani na telefóne. Dobrý večer. Áno. Dobre. Áno. Takže takto, pani Majerová, urobíme takto medzi časom, ako bola prestávka, tak naskákali nejaké e-maily, tak ja vám ich prečítam a potom sa pohneme ďalej. Toto sú vlastne priame reakcie na to, čo ste už vy vlastne povedali. Takže Daniel nám píše, zdravím Slobodný vysielač hostia. To, že Nóri majú silné národné povedomie, si dovolím silno pochybovať, už len kvôli tej ich juvenilnej justícii, čo som čítal, čo sa tam deje, tak je to čistá anarchia sociálky a ak je ministerkou kultúry moslimka, ktorá vyhlási, že islám bude každodennou súčasťou života Nórov, hneď ako ju šéf sociálnych demokratov Jens Stoltenberg menoval. Čo sa týka, ako hostka začala tým príchodom Cyrila a Metoda, tak podľa mňa poslednou kvapkou, ktorá mala náš národ doraziť, bola druhá svetová vojna. Skrz udalosti v rokoch 39 až 45 sme označovaní notoricky za nacistov a máme sa preto teda dnes podeliť ako si so Západom o projekt multikulturalizmu, ktorý tu už máme vďaka cigáňom a ešte k tomu majú dopomôcť moslimovia a v Bratislave ich už nie je najmenej, čo mi začína poriadne vadiť a čakám, kedy tu začnú šária zóny, znásilnenia, mešity, polievanie kyselinou a napádanie domácich za spôsob života a vydieranie politickou korektnosťou. Nič iné ako postavenie sa na vlastné nohy a zdvihnutý prostredník Európskej únii, NATO a OSN nemôže byť lepšie, lebo iba tak môžeme mať plne vo vlastných rukách, čo sa v tomto štáte deje. Môžem odpovedať? Jasne, nech sa páči. Čo sa týka toho Nórska, tak ja som vychádzala z ankety, alebo proste z takých pred niekoľkými rokmi sa to udialo, samozrejme. Keď sa hlasovalo o vstupe do Európskej únie, oni tam mali také nádherné letáky, ktoré jednoznačne teda oslovili celý národ a samozrejme hlasoval potom tak, ako hlasoval. Takže vychádzam aj z minulosti norského národa trošičku, z literatúry a tak ďalej. Je možné, že situácia dnes je iná, lebo ja politickú scénu nesledujem. Takže toto ako... No, je iná všade v západnej Európe, pretože ten posledný úder sa zasadzuje už teraz v tejto dobe každému národu na starom kontinente. Igor nám píše, a toto je zaujímavá otázka, no ja som prečítal prvú vetu, ale to je niečo, čo som sa vás chcela ja spýtať. Dobrý deň, mám otázku, je podobné povedomie aj u iných slovanských národov alebo iba u nás? Myslím si, že dôvod, prečo Slováci neuznávajú moc tuzemské veci, ale západnej izolácie od západu, ktorá tu bola 40 rokov. Síce už ubehlo 24 rokov od revolúcie, ale stále máme zakorenené, že lyžičky z NDR sú na prd a americké zápalky sú super. Zakázané ovoce chutí najlepšie, aj keď je zhnité a dnes už ani nie je zakázané, ale paradoxne nútené. Ja som sa vás chcel toto spýtať. Mali podobný osud aj ostatné slovanské národy okolo nás? Áno. Áno, samozrejme. Takže pretože... my nie sme nejaké špecifikom, my sme vlastne iba súčasťou. Súčasť áno, toho. Súčasť celého vlastne, ja by som to rovno povedala, aj súčasť celej slovanskej genocídy, takže my sme zaraďovaní k západným Slovanom, ktorí vlastne zasahovali až do Nemecka. Nemecko bolo osídlené Slovanmi
čo už evidentne dokazujú aj archeologické vykopávky, aj všetko, a toponymia, hydronymia a tak ďalej. Takže dobre, toto je jasné, ale to chcem odpovedať na túto otázku, že teda všetko sa nám zo západu javí tak, ako sa nám javí. Tak tam ja považujem za príčinu, aspoň podľa môjho vysledovania, tým, že sme stratili národnú hrdosť a národné povedomie, prestali sme vedieť, kto sme v skutočnosti, tak hľadáme čosi, akúsi náhradu a hľadáme ju stále von, lebo tým, že nám boli odrezané korene práve vďaka tomu jazyku, tam bola tá príčina, jedna z hlavných príčin, teda nehovorím jediná, ale jedna z hlavných, tak nám vlastne bolo zobraté akési prepojenie na naše rody, na našu minulosť. O tom, aby sme nevedeli, kto sme v skutočnosti. A my to nevieme dodnes, ale sa prebúdzame. A prebúdzajú sa aj ostatné slovanské národy, nie len my. To isté sa deje v Slovinsku, to sa deje v Srbsku, to sa deje v Rumunsku, v Rusku a tak ďalej. Čiže čo si sa deje, čo ja sledujem už 3 roky veľmi intenzívne, že ako keby sa prebúdzal ten slovanský duch, takto by som si to dovolila nazvať, a je to stále silnejšie. Je to stále silnejšie a podporované všetkými prostriedkami dostupnými, ktoré sú dnes k dispozícii v rámci archeologického výskumu, lingvistiky. Genetika do toho vstúpila, takisto tá veľmi pomáha v zisťovaní týchto informácií. Takže všetko nám to, ako keby nám celý vesmír pomáhal. Ja vám chcem potvrdiť, pretože pre mňa, ja som nikdy nebol nejak takto založený, ale my tu máme pravidelného hostia pána Švického, zvaného Žiarislava. Každý útorok je tu s kolegom Korónim. Ten chlap má takú sledovanosť, že to by sa jeden čudoval. Ako v tom máte pravdu, že ľudia hľadajú a chcú vedieť. Ja to vidím a vidím to na našich poslucháčoch. Čo ja si myslím, že je veľmi dobré. Je to asi prvý krok, ktorý potrebujem. Mne to pripadá, že tam je nejaká prirodzená zvedavosť, prirodzená chuť, lebo viete, to je najhoršie, keď ten človek proste ani nevie, kam patrí, alebo vlastne nikam nepatrí. Áno. No a chcem potvrdiť jednu vec, že proste ten záujem teraz už o neho a vlastne o to, čo tu kolega s ním robí, je taký, že dnes nás oslovila jedna regionálna televízia. A vyzerá to tak, že niekedy od septembra sa už teda bude pán Šický aj s Borisom v televízii a budú vysielať, pretože tí ľudia, ktorí robia tú televíziu, ich tieto témy takisto ako tisíce ďalších ľudí proste oslovili. A pán Šický sa tomuto teda intenzívne venuje. A ja som veľmi rád, že proste aspoň a viete, ale zase on priestor nikde inde nedostane, pretože je ubíjaný s tými svojimi názormi a s tým vlastne on sa snaží zachovávať alebo proste robiť nejakú kontinuitu tej staroslovanskej kultúry, ktorá našťastie Našincov oslovuje. Ako toto ja som zase vďačný za to, že zase nie sme až tak zmagorení ako národ. Takže toto vidím ako dosť svetlú a veľmi, veľmi pozitívnu vec, čo sa týka treba z toho, čo my tu robíme. Dobre, Juraj nám píše, že konečne pozdravujem hostku, bravúrne, konečne sa tu začína hovoriť aj takto na verejnosti, pravda o Cyrilovi a Metodovi konečne vychádza na povrch, žiadni vierozvedcovia, ale ničitelia kultúry starých Slovanov. Zaujímal by ma názor na Svätopluka a na jeho zradu voči našej kultúre a našim predkom. Ďakujem a pozdravujem slobodný vysielač Nora a pani Viero. Ďakujem. Aký je teda váš názor na Svätopluka a jeho... Viete čo, ja som nad tým veľmi dlho uvažovala. Nedovolím si hodnotiť konanie našich predkov vlastne, pretože nežili sme v tej dobe, teda momentálne si to nevieme predstaviť, aj keď sme možno žili, ale nevieme si to predstaviť. Jeho rozhodnutie v tej danej situácii, neviem, kto by konal inak, alebo lepšie, alebo horšie.
Ťažko povedať naozaj, pretože my sme boli ako Veľká Marava prakticky styčným bodom s Franskou ríšou a táto útočila neustále proti nám. Proste tam už bolo kresťanstvo prijaté, teda aby sme si ešte ujasnili pojmy. Ja keď poviem pojem kresťanstvo, tak nemyslím kresťanstvo v tom zmysle ako pravda, ktorú priniesol Syn Boží Ježiš. To nemá s ideológiou katolíckej cirkvi nič spoločné. Takže, alebo s tým, čo priniesli a aké bolo šírenie a kristianizácia v týchto rokoch. To je jedna vec. To, čo priniesol Syn Boží Ježiš a jeho osobnosť je jedna vec. A ideológia, ktorá nám tu bola nanútená, je druhá vec. S týmto úplne súhlasím s vami. Aby sme to nestotožňovali, hej, aby... Niektorí ľudia budú mať veľký problém to rozdeliť, viete, ale... No, áno, je nutné to rozdielovať, pretože Ježiš hovoril o láske. A to, čo sa tu dialo, tak v tom žiadna láska nebola. To je jasné. Tu nastali, tu proste bola genocída, no. Takže toto ponechajme teraz, ale osobnosť Svätopluka je veľmi ťažko hodnotiť. Vôbec tieto osobnosti môžeme len na základe ich činov a následkov, ktoré z toho vyplynuli, o ktorých možno oni ani nevedeli, že také následky budú. Takže ja ich v žiadnom prípade ich ani nekritizujem, ani nezatracujem. Pribina mal tiež franskú manželku a prijal a takisto zradil svoj rod, pretože jednoducho prijal to, čo prijal od nej zase prostredníctvom ženy. Čiže ťažko v takej situácii v danej dobe riešiť, pretože mali sme za sebou síce Kyjevskú Rus, mali sme za sebou túto našu v podstate obrovskú ríšu, ale boli sme vystavení neustálým útokom západného totalitného režimu, otrokárskeho systému, ktorý sa snažil získať naše krajiny vďaka nášmu bohatstvu, ktoré bolo nesmierne. Dobre, ja prebehnem k ostatným e-mailom. Jakub nám píše, kľudne prečítaj moje celé meno, nemám tajnosti, nebudem čítať, Jakub, tvoje celé meno, ale píše, a je teda dobré, že je ochotný. Žiadam odluku rímskokatolíckej cirkvi od Slovenskej republiky. Ak je svätá, nech sa chová svetsky a všetok nadobudnutý majetok od Slovákov nech zanechá v prospech Slovákov svojich veriacich pre chorých, chudobných, bezdomovcov a čas peňazí pôjde na vedu a výskum. Ďalej na školách nebude cirkev pôsobiť, ak chce naďalej mať cirkevné školy, musí ich spravovať, financovať a odvádzať daň. Tak to je názor poslucháča. Štefan píše, zdravím do redakcie, chcem sa opýtať na pani, čo práve pre toto 7-minútovou pauzou rozprávala o 9. storočí. Prišiel som domov len teraz. Kamaráde, to je, vieš, Štefan, to je tak, jak so všetkými s vami. Proste, ja tu sedím o 9, ak si sadne tiež, alebo budeš musieť teda počúvať zo záznamu. Ale pýta sa, rád by som sa zoznámil hlbšie s jej poznatkami. Či máte nejakú webovú stránku? Nie, nemám. Dobre, a či niekde pôsobíte? Viete, čo pôsobím, ale robím prednášky. Verejné prednášky zatiaľ. Lebo Štefan hovorí, že venuje sa amatérsky tejto problematike a počúval všetky relácie Rodná cesta so Žiarislavom a Borisom Korónim. Michal nám píše, zdravím vás, pozdravujem pani, myslím, že veľmi dobre vraví, čo vraví a pre všetkých, či už kresťanov, baptistov, jehovistov alebo iných istov, aby sa dostali trošku do obrazu slovanskej kultúry, jazyka, viery a dejín. Odporúčam knihu ako Slovansko-arijské vedy, potvrdenie knihy Svetla, slovanské ponímanie sveta, či vynára sa z hĺbky vekov zašla sláva slávnych slávou, kde sa skupina autorov zaoberá pôvodom Slovanov, ich písmom, jazykom a kultúru, alebo suské védy, Valesová kniha a nakoniec neuškodí nahľadnúť ani na internetovú stránku vedy.sk, ktorá je samozrejme Žiarislavová.
Slavomír nám píše, úplne celým srdcom s pani súhlasím, vidím, že je naozaj múdra a vzdelaná, ďakujem jej za jej snahu a odvahu študovať a šíriť skutočnú pravdu o našom národe. Je to téma na veľa hodín a dní rozprávania, len dodám pár vecí. Cyril a Metod boli agenti temných síl, ktorí sa snažili už tisícky rokov zničiť slovanské národy, takisto v rokoch 988 až 1000 bolo vyvražených viac ako 6 miliónov prevažne dospelých Slovanov vtedajšej Kirejskej Rusi a z detí boli vychovávaní ľudia bez zmyslu a cítenia národnej múdrosti a hrdosti. Ináč ďakujem vášmu rádiu celým srdcom. Takto, táto téma nie je... Ja som ju s pánom Václavom párkrát načal, ale ten viac ide na to faktograficky, ale táto téma je tu vlastne omielaná každý boží týždeň v tomto rádiu v utorok od 17. hodiny. Takže tí, čo ste nepočúvali, prosím vás, nájdete si v archíve Rodná cesta a Boris tam naozaj dosť do hĺbky preberá veci so Žiarislavom. A ak vás to zaujíma, tak si to určite vypočujte. Máme dneska už, to sú desiatky hodín, ktoré boli venované tejto tematike. Ja sa potom to. A Alexander nám píše, zdravím teba, Noro, aj hostia. Ďakujem za výbornú tému a stotožňujem sa s názormi pani Majerovej. Týmto jej chcem poďakovať, že v krátkosti a v kocke zhrnula problém, ktorý je ešte stále na Slovensku tabu. Ešte dodám, že proti viere a špeciálne inštitucionalizovanej neexistuje argument. Ja sa vás teda spýtam teraz už čo som vlastne naznačoval pred pol hodinou. Prečo? Čo, viete, komu sme čo urobili, alebo komu sme kde stáli v ceste, alebo komu sme vadili, prečo? No, takže keď urobíme taký trošku výhľad od toho 9. storočia ďalej, spätne, tak to vlastne bola otázka, kto sme boli predtým. Pred tým 9. storočím. Lebo to je dôležité. A máme informácie o nás z rôznych zdrojov, či východných, či západných. Píšu o nás rímski autori, píšu o nás arabskí kupci, geografovia a tak ďalej. Takže z týchto správ sa môžeme dozvedieť veľmi krátko, akým sme boli národom. Kto sme vlastne boli. Slovania sú opisovaní ako ľudia hrdí, krásni, mravní, čistí. No viete, keď to človek číta, vlastne ako cudzinci sa o nás vyjadrovali v tej dobe, tak naozaj to bolo také aj potešiteľné, aj človeka to tak zahrialo na duši, keď o tom čítal, ale ako taká nostalgia nastala potom, že prečo nie sme takí aj dnes. No, ja keď sa pozriem do zrkadla, tak mne už zostala iba tá krása, ale zoberiem telefonát, volá nám poslucháč, dobrý večer. Áno, dobrý večer. Tu je Peter z Bratislavy. Ja som chcel odporúčať k tejto téme knihu od pána Graebera Dluh prvních 5000 let. On sa tam zaoberá v podstate nejakou morálnou, ekonomickou a tak ďalej podstatou toho dlhu a celou tou históriou proste, že čo znamená dlh. A on tam práve tiež píše, že tie zákonníky napríklad, že čo je franský zákonník a tak ďalej, alebo dokonca nejaký semický a tak, znamená, že tí ľudia, tí obyvateľia boli zaťažení dlhom, čo aj voči štátu, voči panovníkovi, a tam sa presne vyčíslovalo, že aký je ekvivalent dlhu. Že proste, ja neviem, vypichnuté oko znamená 3 manželky, hej? Alebo že sa pobili a odsekol mu ruku znamená, ja neviem, 2 kozy, hej? A to nakoniec on píše, že franský zákonník, že to boli totálne podrobné, ja neviem, vyšpekulované zákonníky, hej? Že
čo je vlastne tá podstata toho zákonníka. Čiže aj keď niekto prinesie zákon, tak vlastne podľa neho sa tam skrýva akýsi dlh. Hej? On hovorí, že dokonca náboženstvo, napríklad nejaké vykúpenie, znamená vykúpenie z dlhu. Hej? Hriech znamená, že ten človek má nejaký dlh. Hej? Snaží sa to tam proste rozoberať, ja neviem, historicky z hinduizmu a tak ďalej, ale veľmi by to osvetlilo tú situáciu, že keď človek teraz takto počuje tie veci, že ja neviem, Metod príde so zákonníkom a tak ďalej, že nevnímame to tak, ako to bolo v tých reáliách kedysi, hej, že vlastne vtedy proste bola tá situácia úplne iná, aj to myslenie bolo úplne iné a hovorím, že tá kniha je veľmi dobrá na osvetlenie týchto vecí a hlavne teda, keď sa bavíme o nejakých ja neviem, ideálnych alebo mravných alebo nejakých iných myšlienkách okolo tých Slovanov. Jednoducho ono to vyzerá, ako keby to bola ekonomika. Hej, že proste tá ekonomika toho dlhu vtedy už vládla. Hej, a každý ten panovník sa snažil zaviesť v podstate nejaký spôsob, ako by proste zadlžil tých svojich poddaných alebo teda tých do odstroctva vzatých a tak ďalej a vlastne nejaký tribút z nich získal. To fungovalo, ja neviem, na Strednom východe, na Blízkom východe, hej, tam si to otroctvo fungovalo tak, že keď už tých otrokov bolo strašne veľa a nemal kto v podstate robiť na poli, tak bolo každých 7 rokov bolo nejaké odpustenie toho dlhu a vyňatie z toho otroctva. Pokiaľ ten dlh nevznikol z obchodnej činnosti, alebo povedzme iba, ja neviem, bežný, hej, hovorím, veľmi zaujímavá kniha a normálne to ako otvorí oči, by sa dalo povedať, že čo sa dialo pred tými 1000-2000 rokmi, hej? Dobre, ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Graeber dluh sa to volá. Prosím. Ďakujeme ešte raz. Ďakujem aj ja za ďalšie informácie, pretože tej literatúry je veľa a človek naozaj nestíha všetko. No, chcem sa obrátiť k tomu, že teda boli sme krásni, úctiví a neviem, aký ešte, samé superlatíva. Toto o nás teda písali ľudia teda z iné národy. Áno, ktorí prichádzali cez naše územia, či už za obchodom, teda Arabi viac menej za obchodom. No a písali o nás samozrejme aj rímski autori na prelome tých 1000 ročí pred a po Kristovi. Mám na mysli teraz tá škola Tacitus, Plinius, Strabon a tak ďalej. Takže oni sa zaoberali aj geografiou a kartografiou, čiže rôzne nás nazývali, ale písali o nás. No a naše vlastné teda kony, už sa vyjadrujem takto, tak tie v podstate takto. Naša kultúra nemala otroctvo. A to, čo teraz tento pán pred chvíľočkou povedal, tak to boli všetko atribúty západných novovznikajúcich ríš, poťažne kráľovstiev, ríši a tak ďalej. Kdežto my sme žili úplne iným spôsobom, mali sme iné spoločenské zriadenie, žili sme v državách, v rodových občinách. To bolo niečo úplne iné, ako bolo toto. A teraz vlastne v jednoduchosti, keby som to mala jednou vetou povedať, k čomu došlo? Došlo ku stretu védickej kultúry so západnou parazitickou otrokárskou spoločnosťou, ktorá sa začala šíriť zakladaním jednotlivých kráľovstiev a tak ďalej. Parazitický systém, základným znakom parazitického systému je následok chudoba. V našej spoločnosti chudoba nebola, pretože všetci pracovali. Každý človek sa živil svojou vlastnou prácou, bez ohľadu na to, na akom stupni spoločenského rebríčka stál. Mali sme 4 kasty, ale nie v tom zmysle, že jedna kasta stála nad druhou. Všetky stáli vedľa seba. Knieža bol rovnocenný tomu roľníkovi alebo tomu remeselníkovi v spoločenskom systéme, lebo každý prispieval svojim dielom podľa vlastnej duchovnej zrelosti na tej úrovni, na ktorej stál, prispieval k blahu celej spoločnosti. A takto to fungovalo 1000 ročia.
No toto Žiarislav vysvetlila, že to vlastne ten spoločenský systém bol kruhový, že všetci mali proste k tomu stredu rovnako, na rozdiel od toho, ktorý nám teda doniesli títo dvaja páni, ktorý je vlastne pyramídový systém. Dobre, takže tu došlo k stretu týchto civilizácie kontra kultúra. No dobre, a teraz prečo sme teda my potiahli za kratší koniec? Takto, to sa vlastne spýtať. Povedzme takéto, ako je tento Cyril a Metod, vlastne to, čo prišli, považujete to za rozklad zvnútra? Oproti tomu, že by prišli a nejakým vojenským zásahom by nás dobili? Vojenským zásahom vojensky nás nedokázali poraziť totiž. Pretože naše bojové jednotky bojovali systémom, ktorý bol v tej dobe neporaziteľný. Čiže museli nájsť iný spôsob a našli samozrejme, kto hľada nájde. Čiže oni našli spôsob podľa hesla rozdeľuj a panuj. Môžeme nazvať týchto dvoch rozvezcov ako taký slovanský trojský kôň? Dalo by sa tak povedať. Áno, ale taký, že viditeľný. Dobre, ale teraz tam nebolo vidieť, čo je vo vnútri, hej. Ale keď ja sa nad tým zamyslím, rozumiete, títo dvaja teda museli mať strašne veľkú podporu, ale ako aj oni dvaja museli mať, ale teda veľmi, museli byť veľmi šikovní a veľmi inteligentní a museli mať dosť veľkú charizmu na to, aby dokázali vlastne meniť pohľad ľudí na svet okolo nich. Tak ťažko povedať, ako to prebiehalo v tej dobe, konkrétne teda, pretože 2 roky predtým boli na výučbovú lekciu v Chazárii, u Chazarov. V roku 861. Oficiálna verzia tvrdí, že tam boli pre nejaké ostatky svätého. To je ako dobre. No ale v skutočnosti tam boli dlhšiu dobu, takže ťažko zase logickou úvahou. Ostatky by boli zobrali a išli by tam týždeň. No alebo potom obracali Chazarov na kresťanskú vieru. No ťažko povedať, lebo oni už v tej dobe boli Židia. Prijali judejskú vieru. No. Takže je to záhada, prečo tam boli tak dlho. No úvahou, no asi preto, lebo Chazari boli bojovníci a bojovali proti nám teda z tej oblasti smerom ku Kievskej Rusi. Čiže poznali našu mentalitu. Oni prichádzali s nami do dennodenného kontaktu, čiže poznali našu mentalitu a to je teda moja úvaha. No a títo dvaja, keďže už boli pripravovaní na tú misiu ku Slovanom, tak potrebovali sa s nimi trošku zoznámiť alebo zistiť u niekoho, kto vedel o nich viac informácie. No a tak za 2 roky potom prišli ku nám. Túto reláciu počúvate vďaka vašim dobrovoľným príspevkom. Ďakujeme za vašu podporu. Počúvate Slobodný vysielač, bojujúci proti každej forme tyranie, potláčania slobody prejavu a vládami sponzorovaných lží. Toto je Norbert Lichtner a jeho informačná vojna. Vraciame sa do ďalšej časti informačnej vojny. Ja sa stále musím smiať. Ja už vidím, jak nejaký Chazár v tom nejakom ich plátku Cipovcov sa oboje jak do nás, tak do pani Majerovej, ale je to super. Mám vás tam na linke? Mám. No, áno, som tu. Dobre, zdravím vás. Prejdem ešte k e-mailom, než budeme pokračovať, nech to ubúda pomaličky. Jan nám píše, dobrý večer, konečne sa otvorila jedna z najväčších tabuizovaných tém u nás. Jozef, zase ti vravím, že ako toto je téma, ktorá naozaj tu každý týždeň zaznieva v rodnej ceste. Píše ďalej, som pani Viere Rosemajerovej za to veľmi, veľmi vďačný, keď sa nevrátime k tejto našej starej slovanskej skutočnej histórii a
prestaneme väčšine omýľať takzvanú históriu od slova toraj a dostaneme sa na správnu cestu. Aby sme sa dnes mohli dostať ďalej a prebudiť sa, je priam nevyhnutné našu skutočnú históriu poznať. Avšak tá sa pred národom úspešne doteraz zatajuje. Chcem sa opýtať, či pani Majerová čítala knihu Slovansko-árijské vedy, potvrdenie knihy Svetla. Áno, čítala som ju a mám všetky stránky teda z Vedy na počítači www.vedy.sk.in, tak všetko mám vytlačené. Dobre, prejdem teda k ďalšiemu. Iný Jozef nám píše, že súhlasím s hostkou, poslanie Cyrila Metoda na Slovensku nebolo úspešné už len preto, že dnes nepíšeme na Slovensku azbuku a nevykonávame náboženské obrady východného obradu, takže vychvalovanie a oslavovanie misie Cyrila Metoda na Slovensku je deformácia, v skutočnosti mitizácia a zrozprávkovania dejín Slovenska, pritom naďalej platí, že iba pravda oslobodzuje. No, ale ja som sa chcel som sa vás spýtať vlastne na jednu vec, že ako sa pozeráte, ja to mám, tak každý mesiac tu mám hostia, pána Václava, ktorý sa tomuto tiež venuje a on tvrdí, že vlastne katolícka cirkev bola tá, ktorá všetky knihy a všetky tieto vlastne záznamy o tej našej histórii proste dala zničiť, spáliť. Áno. Máte také informácie aj vy? Mám také informácie a existuje na to aj jeden zaujímavý dôkaz, pretože zachovala sa jedna úžasná kniha od pána Maura Orbiniho, Taliana, mimochodom vysokého katolíckeho hodnostára, rakúskeho opata, ktorý žil, teda nevieme presne, či v Dubrovníku, lebo aj ten sa volal Raguza bola kedy, alebo na Sicílii, ale keďže sám vo svojej knihe, ktorú napísal v roku 1601, bola vydaná, uvádza zoznam autorov, z ktorých čerpal. No, tento zoznam sa nezachoval celý, pretože kniha potom bola prenesená, neviem už kým, do Ruska a za vlády Petra I. bola vydaná v roku 1722 v staroruštine. V tomto preklade už ovšem nie je kompletný zoznam autorov. Ak by sme chceli mať kompletný zoznam, tak by som tipovala, že asi vo Vatikánskej knižnici v suteréne by určite táto kniha bola v origináli, lebo bola vydaná v talianštine. No, ale vychádza sa teraz z toho ruského prekladu zo začiatku 18. storočia, kde je uvedený zoznam autorov. Končí písmenom M. Je zaujímavé, že z týchto autorov dnes nikoho nepoznáme. A sú tam vyslovene aj teda čisto slovanské mená. Dnes sa o týchto autoroch nevie nič a nevie sa dokonca ani literatúra z iných zdrojov. Nie je v tejto literatúre, nie sú spomenuté tieto mená. Čiže logicky, ak v 16. storočí čerpal takýto katolícky potentát tej doby z takýchto zdrojov, tak museli byť si ich asi len nemohol vymyslieť. A sám uvádza vo svojej knihe, že má literatúru z rímskej knižnice. Takže proste záhada. Kde sa to všetko podielo? No, 15. 16. storočie sa nieslo v znamení tzv. Novej koncepcie katolíckej viery a vierovky a vôbec moci, upevnenia moci. Následne v Rusku prebehla znovu rekatolizácia, čo malo za následok ďalšie tisíce, milióny mŕtvych. Takže toto je jednoznačný dôkaz. Tá kniha existuje, je aj na internete, dá sa aj stiahnuť, je teda v staroruštine, no ale je aj možnosť v tej preloženej do modernejšej ruštiny, v tejto verzii. Čiže toto je jedna zaujímavosť. Ďalšia zaujímavosť, čo vlastne potvrdzuje tento pohyb, ktorý tu nastal, je v podstate u nás. Veď minulý rok bola vydaná kniha Jonáša Záborského prvýkrát v dejinách nášho národa.
To je fantastické. Takže dejiny kráľovstva uhorského, presne kde on píše od toho zhruba 8-9 storočia až do vlády Žigmunda. Čiže to sú jasné znaky. Jasné znaky. A táto kniha, to je unikát. To je proste niečo nádherné. Je písaná v pôvodnom jazyku, tak ako to napísal Jonáš Záborský. Končili ju v roku 1875 a o rok na to teda zomrel, takže nebola vydaná, ani nemohla byť v tej dobe pochopiteľne, ale ani potom, ani po tej druhej svetovej vojne nikto ju nevydal. Až teraz v roku 2012, tak to je obrovský úspech. A už bola tretia dotlač, tuším, keď som to tam pozerala, stále nejakých 1000 výtlačkov vydaných a stále sa to rozoberie. Čiže ten hlad tu je a ľudia to chcú. Konečne, hej. No, tak ale niekto s tým musel prísť, lebo podľa mňa ľudia o tom nemali ani páru. Jozef nám píše, že Žiarislavová stránka je vedy.in. Tak, ďakujeme. Žiarislavová stránka je www.ved.sk. Ved, nie vedy. Aha, ved. Ved, áno. Vidíte, aký som ignorant. Tak, ideme ďalej. Tono nám píše, dobrý večer, tu kresťanov takmer nie to, tu je veľa ľudí veriacich v rímskokatolícku cirkev, nakoľko kresťan nasleduje Krista, teda žije podľa jeho slova, katolík podľa výkladov rímskokatolíckej cirkvi a to je ten obrovský rozdiel. A slovenský národ je veľmi starý národ na takú históriu ako žiadny iný v Európe. No, toto je tiež veľmi zaujímavé a ja si myslím si, že veľa ľudí to má dosť pomýlené, hlavne tí ľudia, ktorí teda praktizujú rímskokatolícku vieru. Majú to nejakým spôsobom domotané a ja teraz netvrdím, že katolícka cirkev ich na schvál zavádza, ale myslím si, že ten ich výklad je taký dosť svojerázny celej tejto vlastne histórie. No dobre, takže vy teda hovoríte, že nás potrebovali nejakým spôsobom si podrobiť s tým, že teda išli títo dvaja fešáci na zvedy, ale teda na nasávanie informácií o nás k Chazarom. Áno. No, potom prišli ku nám a urobili nám zásah do nášho jazyka v podstate. A dnes, keď by sme to mali podľa dnešných vedomostí hodnotiť, tak dnes už existujú výskumy vplyvu jazyka a reči priamo na genofond človeka, na dezoxyribonukleovú kyselinu. Venuje sa tomu myslím, že je profesor Peter Garjajev v Rusku, ktorý skúma vyslovene vplyv slov už negatívnych aj pozitívnych na genofón, na chromozómy. Takže ten jednoznačne dokázal, že škaredé slova, keď niekto kľaje a používa veľmi hrubé slova, tak trhajú chromozómy, doslova trhajú chromozómy. DNA začína produkovať niečo falošné, niečo zdeformované. No ale zase je tu opačná strana mince a síce, že keď človek aj na takto narušené chromozómy začne vysielať lásku, čistotu, krásu, začne použije modlitbu napríklad, tak tieto chromozómy sa znovu dostávajú do pôvodnej formy. Čiže je to aj, hej. No ale teraz to, čo oni urobili vlastne v tom 9. storočí, tak znížili nám našu azbuku, alebo našu bukvicu teda, lepšie bukvica, o tých pár znakov, potom dochádzalo k ďalším deformáciám, ale o čo išlo? Oni nám zobrali 5 bukiev v tej dobe. Boli to práve hlásky, ktoré oživovali vyššie energetické centrá človeka. Dnes tomu ľudia hovoria čakry, je to zase prastaré slovanské slovo. Takže oživovali aj tie najvyššie čakry. A vieme, ktorých 5? Je to na internete všetko. Je tam krásna kapitola o staroslovenskej bukvici a presne vymenované.
takže není problém. Dobre, no Milan, áno. Pýtajte sa. Milan nám píše, to je taký trošku iný názor. Dobrý večer do štúdia, zdravím hostku. Ako vyštudovaný historik, síce nepôsobiaci v tejto oblasti, vidím skôr traumy od 16. storočia pod vplyvom tureckých nájazdov po bitke pri Moháči roku 1926. Fakticky sa Osmanská ríša stala na 150 rokov našim južným susedom a potom ďalšie traumy po rakúsko-uhorskom vyrovnaní roku 1867, keď sa začalo so silnou maďarizáciou a kto chcel niečo dosiahnuť, musel sa hlásiť k maďarskému národu a odtedy sa to už s nami vezie po dnešok, ale zas až 1000 rokov dozadu by som nešiel. A píše, že to je jeho názor. No ale dobre, ale aj ja si zase myslím, že aj keď ideme do toho 16. storočia, ako my už vtedy sme už boli takí ušľapnutí, ako niekde muselo to vzniknúť predtým. Samozrejme, to je proste následok už to 16. storočie a všetko to, čo prišlo potom, je následok, pretože my sme sa tým, že sme prijali kresťanstvo tej forme, sme prestali byť schopní sa brániť. To je ten základ, hej, že naša bojová kultúra kdesi sa vyparila. Takže prestali sme sa brániť, prestali sme mať túto schopnosť, bojovú schopnosť, ktorú sme mali predtým. No a všetko to vyplývalo vlastne z toho, že nám odrezali tie horné centra energetické, pretože pomocou týchto centier sme sa napájali jednak na rodovú pamäť, na vlastné vnútro a na svetlé vyšiny. Čiže toto potrebovali urobiť, aby sme prestali rozlišovať. To bol proste hrubý zásah do genofondu národa. To sa stalo. A následky, ktoré potom začali prichádzať, tak tie sú jasné už potom. To celá história o tom hovorí už potom. Ale viete, zase keď tak musím povedať, tak ten genofond my Slovania máme tak silný, že sme sa dokázali aj v tom 44. postaviť. A to nie je tak dávno. No, viete, staviame sa aj teraz. A host tu píše, posluchač píše, že je ozvena v tom, čo ja rozprávam a počujem sa. Ja teda neviem, čo sa deje. Možno je to vašim telefónom, neviem, lebo tu je to inak všetko normálne. Ale urobíme to takto. Ja vám ešte raz zavolám, dobre? Áno, je to lepšie? No, už dobre. Ako náhle som položil, tak som sa nepočul. Vypadá, že Siskári majú tiež problém so svojou technológiou. Marek, díky za upozornenie. Jozef nám píše, pani Majerová, na VDSK sa dozviete potešujúcu správu, že je už známy úplný zoznam odkazov v knihe Orbínyho. Hurá. To je veľmi potešiteľné. Tak vypadá, že niekto to vyniesol z tej pivnici. A Jana nám píše, ahoj Noro, chcem sa spýtať na názor pani Majerovej, nebolo by východisko z tohto stavu ušliapnutosti Slovanov, Slovákov v spoločení sa slovanských národov? Nemyslím opäť pod nadvládou Ruska, ale na tej kruhovej úrovni, ako to spomínal Žiarislav. A ešte jedna prosba, môže dať pani Majerová tip, kde sa dajú nájsť tie originál texty bez cenzúry? Myslí k texty Maura Orbínyho, alebo? Asi aj, no. No na internete. Takisto cez www.vds.sk. Dobre. Čo vravíte na to, čo vám vraví, že aby sme sa slovanské národy pospájali? No, ja to vidím ako vízia budúcnosti, keď tak nejak sa zamýšľam nad tým, že čo prichádza, tak to je nevyhnutné. Ale presne ako to bolo povedané, pri zachovaní vlastnej vývojovej kontinuity jednotlivých národov, samozrejme, nie pod zase kuratelou nejakou, pod kladivom alebo pod niečím iným, to je jedno. Jednoducho samostatné národy, pretože o čo ide vlastne v budúcnosti? Ide o to, aby sa v našej kultúre každý jeden človek mal právo slobodne vyvíjať, bez ohľadu na to, na akom vývojovom stupni sa nachádza. Proste toto je kultúra, toto bola naša kultúra. Každý človek sa mal právo a mohol rozvíjať v tvorivej
činnosti, v tvorivej práci. A boli to ľudia šťastní, zdraví, tvoriví. Takí sme boli, hrdí. To je proste tak. A k tomu, aby sme sa dovyvinuli, tak k tomu nám napomáha dnes všetko, pretože začína sa znovu vyučovať ruština, je obrovský záujem o výučbu ruského jazyka, to je vlastne azbuka. Tá azbuka odtiaľ je už krôčik potom k tej staroslovenskej bukvici, čiže k obraznému písmu. My sme mali obrazné písmo. A to bolo naše písmo. Hej. My dnes máme nádherný slovenský jazyk, krásny, hlboký. A keď som čítala raz knihu pána Chelemendika, tak on to povedal jednou vetou, že slovenčina je jazyk malých detí a krásnych žien. No k tomu netreba nič dodávať. Zalieča sa pán Chelemendik Slovákom, ale to je v poriadku. Ja mám takú víziu, že každý slovanský národ by mal byť samostatný a zvrchovaný, ale mali by sme intenzívne a úzko spolupracovať. Presne. Pretože ten nepriateľ, bohužiaľ, nemôžem povedať, že je za bránami, on je medzi nami už v dnešnej dobe a bude to veľmi, ale veľmi ťažké sa tohto zbaviť. Na druhej strane vidíte, že keď sa budeme baviť, a nechcem teraz sa nejakým spôsobom dotýkať katolíkov, včera som už robil viac než dosť, ale aj na Slovensku je strašne veľa katolíkov, ktorí proste berú túto vieru alebo toto nadovšetko a berú to ako nám vlastné, a napriek tomu, že nám to bolo teda nanútené v tom 9. storočí. Takže my musíme ísť, tá katolícka cirkev tu má veľmi dlhú históriu, ale proste tá naša história je ešte o niekoľko tisíc rokov naspäť. A toto by si ľudia mali ale uvedomiť. Presne tak. A mňa oslovila pri tej mojej ceste hľadania, ma oslovila jednoznačne jedna veta múdreho historika. Národ, ktorý nepozná svoju minulosť, nemá budúcnosť. No pretože keď nepoznáme samých seba, tak nemôžeme ani vedieť, akú máme úlohu na tejto zemi a vôbec v celom stvorení. Tak ako ďalej máme žiť? A jednoznačne ten dôkaz je, pretože za celý socializmus nás vychoval k tomu, že sme behali na západ a obdivovali tie plné obchody a tak ďalej. Čiže hľadali sme všade, len nie doma. No a teraz sa karta obracia. Takže treba hľadať doma. Dobre, pani Majerová, takto končí nám 23.